Človek si myslí, že viac parkovacích miest, veľa obchodov podľa mňa tu zbytočných, viac takýchto marketov, ako je Tesco. A parkovacie miesta aj niekde na nejakých konkrétnych miestach? Tak aj tu napríklad pre Teskom, to už nie je vystačujúce, že tu je hneď blízko úrad, okresný úrad. Myslím, že je to nie na dobrom placi. A kde by sa teda mali rozšíriť ďalej tie miesta parkovacie? Nejaký priemyselný park, neviem, kde to je, voľa smerom na Preglejku a tak bývalú a tak. Si myslím, že tam by sa mohlo niečo. Aj budova, podľa mňa nejaký priemyselný park, tu chýba v Žarnovici, ste viacej by toho mohlo byť. Viac pracovných príležitostí. Ja čiastočne už predtým na ten váš rozhovor s tým pánom som zareagoval, čo týka tých viac pracovných miest. No, treba sa trošku lepšie oboznámiť s tou situáciou a možno, že skutočne začneme hovoriť o reálnych nejakých problémoch, ktoré tu sú a nie len o tom, čo sa stále hovorí. A čo sa týka tých parkovacích plôch, no ja osobne som mal výhrady voči tomu, že ten supermarket, ktorý ako ten pán označil, že to je to super vec. Ja mám na to svoj názor. Myslím si, že nie je to celkom tak, pretože tie supermarkety a hypermarkety všade, tam, kde už dávno začali fungovať a začali obsadzovať ten obchodný priestor, tak prežili aj tí malí obchodníci a myslím si, že tak by to malo byť, takže nie nejakých malinkých likvidovať a len tu supermarkety a neviem čo všetko. Pokiaľ ten supermarket sa rozhodne, že príde sem a tie podmienky budú preň vhodné, tak príde. Hej. Na tej bývalej Pregléke, no tak to je súkromný majetok. Ale znovu, keď ten supermarket to vyhodnotí, že tu je pre neho dobrý priestor na podnikanie, tak postaví aj raz také parkovisko pre svojich zákazníkov, aj raz taký možno supermarket pre svojich zákazníkov. Ale je to vyloženie o tom, že oni vedia, kde idú a čo je tu skutočne potrebné. Pretože oni majú tak perfektne pripravené tie projekty s návratnosťou tých investícií, že ten pán by bol veľmi prekvapený, že by sa dočítal takých čísel a takých údajov z tých projektových, o ktorých sa mu aj nesníva, ktoré len tak ako takto od boku hovorí, že a to by bolo treba. Oni to vedia presne. Toto je dobrý biznis, takto to máme prerátané. Majú zmapovaných, pohybujúcich sa potenciálnych zákazníkov, peších, motorizovaných, do obeda, po obede, ešte aj večer. A preto oni takto pripravili tie investície. Kto by to tu robil? Ja to mám nechať narátať, že tam by to bolo najlepšie na Pregléke. Lebo ja som pôvodne pri tom zámere tej firmy, ktorá robila inžiniering pre Tesco, tak ja som jednoducho ju odkázal v prvom kole na bývalý areál Pregléky, takže najprv tam aj rokovali. Samozrejme, že tam i návratnosť nevyšla taká ako tu. Návratnosť investícií, tak samozrejme v centrále Tesco to neschválili. No a vzhľadom na to, že oni vysporiadali pozemky, ktoré boli nevysporiadané kedysi v minulosti a dostali sa k vlastníctvu, dokonca k pozemkom ešte aj pod mestskou tržnicou, tak toto mesto už veľmi nemalo na výber. Pretože obmedzovať niekoho vo vlastníckych právach, to ako to by bolo na dlhé spory a samozrejme, že vtedy bola tá zase téma obchodný reťazec a kedy už tu bude, nebude, bude, nebude, konečne je a keď už je, tak je zase zlý a nestačí, ale to je vývoj ďalší, jednoducho tie firmy a tie reťazce, pokiaľ ten vývoj tu bude taký a ten dopyt tých kupujúcich bude, no tak príde sem veľmi rýchle aj ďalší reťazec. To určite. Ja viem, že mapujú tú situáciu v Žarnovici a pokiaľ sa ten vývoj bude uberať takým smerom, ako sme predtým hovorili, čo týka tej zamestnanosti a nezamestnanosti, tak myslím si, že prídu sem tie reťazce, lebo tá ekonomická úživnosť tohto priestoru vzrastá. Hej. Takže ich potenciálni zákazníci vedia, že tu sa čím ďalej viacej budú nachádzať a budú utrácať u nich peniaze. A to je ako, to
My do toho vôbec nemáme prečo vstupovať. Mesto ako také je držiteľ územného plánu a aj zastupiteľstvo by malo vstupovať tak, že by malo koordinovať, že kde áno, aké služby a kde nie. Hej. To, že my budeme musieť otvoriť územný plán, to jednoducho je vec, ktorá nás čaká, ja počítam, priebehu budúceho roku, lebo tento rok by sme chceli požiadať o dotáciu ministerstva výstavby, pretože to sú náročné veci, aj časové, aj finančne. A to, že nemáme ho zrovna najlepšie, lebo zo všetkých svetových strán máme tu priemyselné zóny, tak to o vlačom svedčí, že v minulosti neviem, či sa celkom seriózne niekto zamýšľal o budúcnosti a rozvoji tohto mesta. Nie len čo sa týka priemyselných lokalít, ale aj ďalšej výstavby, či už teda bytovej a ďalšej infraštruktúry a občianskej vybavenosti. Takže toto je asi taký problém, ktorý budeme musieť, nie že asi, ktorý budeme musieť my, lebo mesto a aj zastupiteľstvo je kompetentné, aby ten územný plán znovu otvorilo, znovu sme ho novelizovali a aby sme upravili na tie podmienky, ktoré už by splňali tie kritériá, ktoré dnes sú kladené na urbanizmus a aj ďalší rozvoj tohto mesta, aby sme mali jasne zadefinované, pretože z toho pôvodného územného plánu 7 dodatkami už pomaly neplatí nič. Dobre, ešte sa na záver trošku odosobníme od týchto konkrétnych otázok na vybudovanie parkovacích plôch. Čo tento rok mesto pripravuje? Kde a čo, koľko? Tento rok my veľmi, by som povedal, že budeme veľmi opatrní, pretože tento rok by mali byť postupne zverejňované jednotlivé opatrenia a jednotlivé výzvy k jednotlivým operačným programom. To, čo som spomínal o tom budovaní toho priemyselného parku, tak o tom by mohli, tom pánovi mohli povedať niečo aj tie mesta, ktorým hrozí to vracanie a už aj majú rozhodnutie o vrátení peňazí, lebo im tam neprišli im tam investori. Ale to je zase druhá vec. Ale čo sa týka tých dotácií alebo teda vôbec možnosti čerpania zo štrukturálnych fondov, tento rok sa budú už jasnejšie kontúra objavovať pre mesta a obce a aj my aj ako mesto, pokiaľ budeme vidieť ten priestor na čerpanie z týchto finančných zdrojov, tak samozrejme, že máme veci, ktoré by sme potrebovali prefinancovať, pretože najlepšie sú tie dotačné peniaze, nie z nášho rozpočtu. A tých býva 95% celkových investícií, takže to je úplne racionálne, ekonomicky zmyšľajúci človek mi dá zapravdu, že až niečo máme postaviť za 200 000 eur, tak je to úplne ideálne, keď 95% bude z tých iných peňazí a my dáme len tých svojich 10 000 a je to vybavené. Takže preto budeme čakať, čo je jasné a na tom robíme. My už budeme čakať len na konkrétnu výzvu, to už je odklepnuté, je to rozšírenie kapacít materských škôlok. To znamená, že my na tom veľmi intenzívne pracujeme, my už máme hotovú celú projektovú dokumentáciu, takže my budeme pripravení, ako náhle tá výzva vyjde, na Sládkoviča sa komplet dobuduje táto materská škôlka. Tam je rozpočet niekde okolo 400 000, to znamená, že keď nám všetky tie výdavky započítajú ako oprávnené pri podávaní projektu, tak mesto tam bude musieť v takomto prípade spolufinancovať 20 000. No určite budeme musieť ešte nejaké veci dorábať, lebo to vždy pri tých rekonštrukciách, prestavbách vždy tam niečo vyskytne, s čím sa veľmi nepočíta, také je stavebníctvo. Škôlka je ďalšia otázka, ale by som sa vrátil k tým parkoviskám. Nie, ale k tým parkoviskám. Ale to som chcel len povedať, že prečo tento rok budeme veľmi opatrne uvažovať o ďalších veľkých investíciách, pretože my keby sme si ten svoj benchmark alebo tie peniaze, ktoré máme cash k dispozícii na tieto investície, by sme si ich minuli niekde, hej, a zistíme, že na to bude výzva, no tak potom ako by sme si nadávali do hlúpych, veď na to sme mohli dostať peniaze a mohli sme spraviť z tých peniazí niečo iné, na čo nebudú peniaze. Hej.
Napríklad rysuje sa, že tie také kultúrne pamiatky, ako je tento kaštieľ, jednoducho nebudú sa môcť riešiť. Nebudeme mať asi veľký priestor ani riešiť celé dobudovanie podľa toho projektu, ktorý máme na mestský športový areál. Budeme to musieť asi len čiastkové nejakým spôsobom riešiť. Takže toto sú také veci, ktoré vážnym spôsobom determinujú to, ako by sme mali postupovať. Jednoducho byť obozretný, pozerať na to, na čo môžeme čerpať peniaze a zbytočne si nemíňať svoje, lebo my keby sme jednorázové, ja neviem, 200-300 tisícovú investíciu takto odklepli nové parkoviska trebárs, hej, tak si minieme všetky peniaze, ktoré by sa nám veľmi hodili na spolufinancovanie aspoň na tých 5% alebo možno 10% pri tých projektoch zo štrukturálnych fondov. A potom kvôli takémuto neuváženému rozhodnutiu alebo takémuto zbrklému kroku my sa vyfaulujeme z toho, že nebudeme schopní a finančne mať krytie na spolufinancovanie takýchto väčších projektov, ktoré sú takto významne dotované zo štrukturálnych fondov. Takže tento rok by som povedal ako veľmi opatrný. Máme tam pripravené do údržby opravy ciest niekde cez 70 tisíc eur, ale to je bežný harmonogram, to nie sú nejaké závratné veci. To sú z bežných výdavkov. Máme tam nejaké možnosti a rezervičky na spolufinancovanie, ale hovorím, musíme byť veľmi obozretní, aby zbytočne sme nevyházali peniaze tam, kde to je vyložená hlúposť, keď by to mohlo byť dotované zo štrukturálnych fondov. Takže parkoviska, žiaden nový projekt na parkoviska nemáme pripravený ani zatiaľ nepredpokladám, že týmto smerom by sme sa uberali v tomto roku. Uvidíme, čo priniesie tento rok, keď nám sa ukážu jasné karty z jednotlivých operačných programov, na čo môžeme čerpať a na čo nemôžeme a čo je potrebné v Žarnovici vybudovať, tak na budúci rok už budeme úplne jasne vedieť, že kam, akým smerom budeme mať pripravené také významnejšie investície.